Catherine zomrie a Amelia tomu nedokáže zabrániť. Amelia Beretová utrela čelo svojej najdrahšej priateľke vlhkou handričkou. Polície nezadržateľne stiekla slza, horúca sťa oheň. V rukách i nohách cítila obrovskú únavu. Bola nesmierne vyčerpaná. Túžila si sadnúť a oddychnúť. Lenže nemôže prestať. Za kamennými múrmi panstva Winterwood Manor zembičoval ľadový dážď, ktorý od močarísk prinášali prudké porivy dažďa. Ešte prednedávnom ten istý vietor spieval u spávanky. Lenže teraz v sivom svetle brieždenia jeho žalostné kvílenie šepoce mrazivú predzvesť. Toto bol úryvok z dnešnej knihy dňa. Dnes som si pre vás vybrala prvú časť z trilógie Tajomstva vresovísk. Napísala ju už ostrieľaná americká autorka, ktorej historické romány sú pre mňa zárukou kvality. Príbeh je strhujúci a poriadne zamotaný. Nie je iba o ľúbostnej láske, ale ide v ňom najmä o silu priateľstva a rodičovstva. Hlavná hrdinka má pred sebou neľahkú voľbu. Je síce dedičkou obrovského majetku, avšak ten získa iba za podmienky, že sa do 24. roku života vydá. V tom čase má snúbenca, ktorého veľmi ľúbi. Karty však zamotá osud a sľub, ktorý dá svojej umierajúcej kamarátke. Sľubuje, že sa postará o jej dcéru. So zatajeným dychom som čítala riadky, v ktorých hrdinkyn snúbenec vyhlási, že o cudzom dieťati nechce ani počuť. Amelia na prekvapenie všetkých zruší zásnuby a nečakane sa vydá za biologického otca malej Lucy. Ten sa práve vracia z námornej výpravy. Skvelo vykreslené prostredie regentského Anglicka, zaujímavý jazyk postav a citlivý príbeh bol pre mňa dokonalou kombináciou. A ako to dopadlo s hrdinami románu, si už prečítajte sami.